slovenskí a ukrajinskí účastníci workshopu navštívili centrá v Košickom a Prešovskom regióne s cieľom spoznať ich fungovanie, metódy práce a históriu. Cezhraničný projekt Vytvorenie dvoch centier prvého kontaktu na Ukrajine a ich vzájomná spolupráca napísalo a v súčasnosti realizuje Centrum prvého kontaktu. Tento projekt má za úlohu vytvoriť dve centrá poradenské pre malých a stredných podnikateľov od vybavenia kancelárií po získanie alebo nájdenie personálu a vyškolenie personálu a v druhej fáze projektu vlastne spolupráca medzi ukrajinskými a slovenskými centrami plus spolupráca medzi podnikateľmi aj z vzdialenejších regiónov Iršava a Kolomia. Cieľom štúdijného workshopu bolo ukázať ukrajinským zriaďovateľom, ako funguje regionálno-poradenské a informačné centrum v Poprade a v Prešove, centrum prvého kontaktu v Levočia v Michalovciach, ale i podnikateľský inkubátor v Spišskej Novej Vsi v praxi. My konkrétno poznajomili sa s tým, jak pracujú ci inštitúcie. I my pobáčili, že ci inštitúcie... Konkrétne sme sa zoznamili s tým, ako pracujú tieto inštitúcie a videli sme, že vždy pracujú individuálne, tak ako to vyžaduje každý región zvlášť. Napríklad v Poprade je to zamerané na rozvoj cestovného ruchu. V Levoči je to práca, ktorá súvisí s tým, že mesto je na zozname svetového kultúrneho a prírodného dedičstva UNESCO a snaží sa zvýšiť úroveň turistickej návštevnosti mesta, ale aj problém, ktorý súvisí s rozvojom obcí. Bolo podňatý rýveň turističnej privábľivosti mesta. Krem toho, v Levoči je probléma poviazaná s rozvojom malých síl i tak samo oni opíkujúce cím. My počuli dužo detaľnú informáciu pro ich. Získali sme detailné informácie o tom, kedy boli centra založené, aké služby poskytujú, o ich programoch a projektoch. Na to, aby sme vytvorili a rozšírili sieť centier prvého kontaktu na Ukrajine, sme dostali veľa užitočných informácií, čo znamená, že budeme môcť prevziať nejaké skúsenosti zo Slovenska, aby sme vytvorili centra prvého kontaktu na Ukrajine. Dla stvorenia Centrum prvého kontaktu už v Ukrajine. Posledný, tretí deň workshopu navštívili ukrajinskí účastníci Centrum prvého kontaktu v Michalovciach. Na konferencii boli dopodrobná prebraté základné body projektu, časový harmonogram jednotlivých aktivít, ako aj úlohy jednotlivých partnerov v projekte. Po obede bola predstavená forma dokumentov, ktoré je potrebné počas projektu pripravovať. Medzi ne patria pracovné výkazy, monitorovacie správy, čerpanie finančných prostriedkov a mnoho ďalších. Partneri na oboch stranách dúfajú, že projekt bude hodnotený pozitívne a prinesie veľké výsledky pre daný región. Z Michaloviec pre televíziu Zemplín, Simona Inkabová.